Islamského imáma a zároveň predsedu islamskej nadácie na Slovensku Mohamada Safana Hasmu. Zároveň vítam mnohých z vás, excelencie, priatelia. Keby som mal vymenovať všetkých z vás, ktorých spoznávam, tak celkom iste niekoho vynechám, takže aspoň takto námahkovo dovolte mi privítať pána Igora Ventela, predsedu Ústredného zväzu židovských náboženských obcí na Slovensku. A takýmto spôsobom aj vzácnych ďalších hostí. Opäť, keby som vás menoval jednotlivo, nedomenujem sa. A táto diskusia je vzácná, aké mnohé z tých, s ktorými prichádzame tým, že toľko veľa kvality, múdrosti a pravdy, ako je medzi diskutujúcimi, tak toľko je aj v našom auditoriu. Takže veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Dovolte mi začať s takou zvedavou otázkou. S čím páni duchovní lídri, ktorí ste tu medzi nami, vchádzate do medzináboženského dialogu? Prečo je dialog práve dnes na Slovensku dôležitý? Dovolujem si osloviť Mišu, nech sa páči. Dobrý večer. Ja si myslím, že medzináboženský dialog dnes je dôležitý takisto ako včera a bude dôležitý aj zajtra. Lebo človek musí byť schopný koexistovať s inými ľuďmi, ktoré nevždy majú ten istý názor ako on sám. A o tom treba rozprávať, učiť sa a mať nádej a robiť všetko, aby ľudia mali lepšiu budúcnosť. A kvôli tomu si myslím, že je to dôležité pokračovať to, čo začali robiť pred nami a ja si myslím, že budú to opakovať aj ďalšie ľudia. Čím prichádza medzi nás a pozdravstvím?
Povedal by som to očetlenie, že vlastne ten medzináboženský dialog viac menej vychádza z toho, ako jednotlivé spoločenstva chápu samých seba, to znamená, aké máme vlastne seba chápanie, a od toho potom závisie to, do akej my vystupujú do nejakého dialogu, že ideme nám podľa spraviť. Treba povedať, že jedna rovina je taká tá teologická, lebo keď vieme, že tieto náboženstva sa na osebe sa chápu ako univerzalistické. To znamená, že sa nesero deklarujú ako jedinú cestu ku spáse. A potom je tu tá rovina, ako už povedal aj teda brat Rabin, taká toho konkrétneho spolužitia a tam naozaj myslím, že je veľa možností, čo robiť spoločne dopredu. Katolická cirkev myslím, že prešla v tomto takou istou cestou, že trošku možno poznať dejiny, tak ľudia, že to je sa dal taký prvý impuls tomu, k tomu medzináboženskému dialogu, taký významnejší impuls. Treba napríklad priznať aj to, že možno tá kresťanská teológia v minulosti prispela aj k tomu, že tej spoločnosti bolo viacej antisemitizmu. Dnes vidíme, chvála Bohu, že tá situácia je iná a vlastne s takou radosťou môžem konštatovať, že najmä v posledných možno 3-4 rokoch aj ten medzináboženský dialog medzi kresťanskými cirkvami, aj medzi katolickou cirkvou a židovskou komunitou na Slovensku, myslím, že prešiel takou veľkou, veľmi výraznou cestou, čoho výrazom bola aj spoločná cesta všetkých náboženských predstaviteľov do Ríma a vlastne prijatie u Svätého Otca. Čo týka moslimov, tam si myslím, že situácia je trocha zložitejšia, lebo tam sa mi zdá, že je potrebné otvorene hovoriť aj o veciach, ktoré nie sú len pozitívne, ale sú aj negatívne, ale predpokladám, že na to ešte bude priestor ďalej. Určite áno, veď spoločne hľadáme pravdu vo vzájomnom dialogu a k tej pravde patria otázniky, pochybnosti, samozrejme. Dovolím si ďalšieho kresťanského kňaza osloviť, Ferko. Prečo a s čím prichádzaš ty osobne dnes pred takúto haldu ľudí v Bratislave? Tak, ďakujem. V prvom rade by som ťa trošku opravil, že nie som líder. Som tak povedal, slovo líder je veľmi nebezpečné v tejto dobe. Ale prišiel som sa samozrejme so záujmom, s očakávaním pozitívneho naplnenia teda z tej diskusie a samozrejme aj z kontaktu s poslucháčmi a s prítomnými. Je to jednoduché. Človek je tvor spoločenský, je stvorený pre spoločenstvo, teda musí sa po celý život, mal by sa, aby som bol teda opatrnejší výrobný, učiť spolu nažívať a k tomu patrí jednoducho nevyhnutne komunikácia, diskusia. Samotná definícia dialogu je vlastne schopnosť hovoriť minimálne medzi dvomi a viacerými. Ak nie medzi piatimi. No a cieľom by malo byť práve spoznávať sa vzájomne a vzájomnej, aj keď máme nejaké problémy alebo nejaké odlišné názory, inak sa to nedá len teda artikulovať, ako spolu o nich rozprávať. No a cieľom by malo byť jednoducho to, čo tu povedal aj Miša, spoločne dokázať žiť, keď už nie ako úplní priatelia, tak ako slušní susedia. Takže toto je, myslím si, mandát nielen pre prítomnosť, ale vlastne aj pre budúcnosť, a je to veľmi dôležité, aby sme neprestali spolu komunikovať napriek tomu, že všetko, čo sa okolo nás dialo, mnohé udalosti sú skôr prekážkou v tom, ale mali by sme byť vytrvali v komunikovaní. O to zácnejšia je aj samozrejme prítomnosť Mohamada Hasnu. Takže Mohamad, možno otázka znova, aby sme si osviežili pamäť, že prečo dnes je ten dialog práve dôležitý tu na Slovensku a s čím vlastne vchádzame do tejto diskusie? Si myslím, že je dôležitý, pretože Slovensko sa pomaly aj isto otvára, prichádzajú nové komunity, jednoducho tomu sa nevieme ubraniť a jedinú vec, ktorú dokážem urobiť, je zvoliť si spôsob, ako sa k tomu postavíme. Hej. Ja z môjho pohľadu ten medzináboženský dialog, ten ľudský, ten praktický som zažíval na vlastnej koži. Keďže sa pochádzam zo Sýrie, narodil som sa v kresťanskej štvrti, takže ja som od detstva mal kamarátov kresťanov, pre mňa nie je to žiadne novum. Musím sa priznať v prípade židovskej tradície, že Miša je prvý taký duchovný,
s ktorým som mal tú čest viesť dialog a konfrontovať niektoré moje myšlienky, to vysvetlate aj ostatných farároch, odborníkoch, tak pre mňa táto rovina je nová a je veľmi obohacujúca a je veľmi potrebná. Ja som si možno, alebo respektíve som si istý vlastnou vierou, ale to neznamená, že sa mám bať druhých tradícií a nemám sa otvárať a nemám sa inšpirovať. My z pohľadu islamu považujeme judaizmus tak ako kresťanstvo, najmä tie dve náboženstva, za zjavené. A toto je veľmi dôležité memento z pohľadu islamu. Tora bola zjavená tak, ako nový zákon bol zjavený. Tak my týchto ľudí máme celku v úzce, pretože sú tzv. Ľudia kníh. A je pre mňa veľmi dôležitý takýto dialog, aby som, ako som povedal, mohol konfrontovať svoje vlastné myšlienky, aby som mohol jednoducho sa inšpirovať aj príbehmi týchto vzácnych ľudí, aby sme sa dokázali aj spolu fungovať vedľa seba, alebo aby sme nežili len vedľa seba, ale aj spolu. Tak asi len toľko na úvod. Výborne. My sme absolvovali v uplynulých mesiacoch v takých rôznych zostavách cesty po Slovensku, po stredných školách. Navštívili sme 14 stredných škôl, hovorili sme so žiakmi aj s pedagógmi a boli to veľmi pekné, veľmi otvorené, niekedy kritické rozhovory, samozrejme. Miša mal vzácnu poznámku svojho času, že čo ja očakávam vlastne od tejto diskusnej série, Miša povedal, aby mi kládli dobré otázky. A nechám na neho, či nakoniec aj tie dobré otázky dostal. V každom prípade to vyzerá, že sme takýmto prednáškovým turné prispeli k tomu, že sa nám pomaličky, ale isto zmenili aj postoje žiakov v triedach k možnosti dorozumenia sa, k možnosti rešpektu medzi tými náboženstvami. Ukazuje sa nám to aj v dotazníkoch, ktoré sme im zaprezentovali pred a po diskusii, čiže k zmene tých postojov naozaj dochádza. V tých dotazníkoch boli najčastejšie mýty o predsudky o jednotlivých náboženstvách, náboženských komunitách. A preto by som využil aj túto príležitosť, aby som sa teda spýtal na to, akým spôsobom sa dá odpovedať na obavy, pochybnosti. A ukázalo sa nám, že mládež dnešná si najčastejšie spája s jednotlivými komunitami nasledovné. Židia sú veľmi bohatí. To je myšlienka o judaizme. Kresťanstvo si odporuje s vedou. A myšlienka k moslimskej viere. Moslimovia si nevážia iné náboženstva. Tak sme tu na to, aby sme aj dokázali zodpovedať ťažké otázky v priebehu tejto diskusie. Ak môžem poprosiť, Miša, keď si túto otázku dostal a nebolo to raz, bolo to viackrát, že Židia sú strašne bohatí, skratka, žijete naozaj takto na vysokej nohe vaša komunita? Všetci? Poviem tak, že ja si myslím, že Židia sú veľmi, veľmi bohatí. Ja si myslím, že bohatší ako všetci ostatní. Prečo? Lebo sme dostali zákon trošku skôr ako ostatní. Ja si myslím, že židovská tradícia je veľmi bohatá. A ja som hrdý za to, že patrím k svojej tradícii. Poviem tak, že áno, kvôli tomu sme veľmi bohatí, ale na druhú stranu poviem, že z ekonomického názoru možno uvidieť, že sú aj bohatí, aj veľmi chudobní Židia. A videl som chudobných Židov aj v Anglicku, aj v USA. Nie všetci sú bohatí, tak isté ako nie všetci sú chudobní. A poviem tak, že to isté možno uvidieť v akomkoľvek náboženstve. Keď človek sa učil, vie niečo robiť hlavou, rukami, nohami, čímkoľvek, tak určite vie zarobiť, bude mať dosť peniaze pre seba, pre svoju rodinu, bude mať schopnosť dať vzdelávanie svojim deťom. A to závisí, ale nie všetci sú schopní, bohužiaľ. A taký je život a možno uvidieť chudobných Židov.
Lebo obyčajní ľudia, ktorí hovoria, že všetci Židia sú bohatí, a ja by som sa opýtal, je to židovský spôsob, sa opýtať späť. Hej, tak ja by som sa opýtal, a koľkých Židov poznáte? Aby povedať, že sú bohatí alebo sú chudobní. Možno poznáte niekoľkých z médiá, ktorí sú bohatí, lebo nie všetci majú radi písať alebo točiť o chudobných Židoch, lebo nikto na to nebude pozerať. Hej, tak ale osobne, koľkých Židov poznáte? A koľko medzi nimi sú bohatí alebo chudobní? Ale ja si myslím, že všetci Židia sú bohatí kvôli tomu, že máme veľa, máme tradíciu, máme pekné zvyky, hej, a kvôli tomu sme veľmi bohatí. Ďakujem. Tak, my sme bohatí, dúfame, že aspoň rabín židovskej obce je tak bohatý, aby tu vydržal. Najbohatší. Ten je najbohatší. Tak to je vynikajúce. František, ak sa te môžem spýtať, no my sme boli konfrontovaní dosť často otázkou od mladých, že teda akým spôsobom kresťanstvo je zlučiteľné s vedou, s vedeckým pokrokom. Dostávali sme aj konkrétnejšiu otázku na evolúciu. Je teda kreacionizmus alebo učenie o tom, že človek a svet je stvorený s Bohom zlučiteľné s Darwinovou teóriou evolúcie? Taká otázka, že na 3 minútky, nie? Otázka je veľmi zložitá sama o sebe, pretože záleží od toho, koho sa túto otázku pýtame a kto na ne potom odpovedá. Samozrejme, stále existujú ľudia, veriaci, kresťania, ktorí sú presvedčení, že veda a viera, alebo teda kresťanská viera a veda si úplne odporujú a sú nezlučiteľné. Sám mám skúsenosti, našťastie nie je veľa takých študentov, ale teda občas máme takých študentov, ktorí popierajú stále vehementne, že teda zem sa točí okolo slnka, alebo Biblii sa to nedočítate, samozrejme. Hej. A trošku pomôžeme uvoľniť aj tú atmosféru a na otázku teda, ako je to možné, z čoho vychádzamo, tak z toho písma, kde sa jasne píše, že dokonca slnko môže aj zastať na nebi, keď Jozue s kmeňmi Izraela prekročili Jordán, tak som dostal odpoveď od jednej študentky, že ak pán Boh chce, oddych, aby strieli. Tak áno, dá sa odpovedať aj takto na tú otázku, ale myslím si, že to nie je odpoveď väčšiny kresťanov, ale naopak, situácia v minulosti bola samozrejme iná. V súčasnosti je veľmi dôležité konštatovanie, že kresťanská viera alebo kresťanstvo a exaktné vedy pôsobia komplementárne a to je mimoriadne dôležité. To znamená, v istých oblastiach alebo v istých veciach samozrejme veda dokázala, že pôvodné predpoklady, názory alebo tie tradičné názory cirkvi, napríklad zemne ploska, alebo ako som už spomínal, slnko sa točí okolo Zeme, sú vyvrátené, hej. Na druhej strane, exaktná veda sa dopracovala viac menej k samotným počiatkom opisu stvorenia v tom slova zmysle, že to, čo vzniklo, má aj koniec, to, čo má počiatok, má aj koniec. To je vlastne základ kresťanskej, ale nielen kresťanskej viery, ale teda stvorenie ako počiatok, bude mať teda aj to, čo vzniklo, svoj koniec. Samozrejme, nie sú vlastne všetky vedecké hypotézy, ale v každom prípade tá komplementarita je veľmi dôležitá, vzájomné doplňanie sa, pretože aj pre vedu je dôležité pýtať sa na význam a zmysel toho, čomu sa napríklad dopátrali. A stále nakoniec ten vedecký výskum preukazuje, že veda nie je vyčerpávajúca disciplína a ešte možno pred, neviem presne, koľko desiatok rokov, to je možno už aj 100 rokov, bol predpoklad, že veda exaktná neprežije rok 2000, pretože už bude všetko vybávané, všetko bude jasné, všetky definície budú platné. No a dnes sa ukazuje na obrázku. Ešte stále máš čo robiť. Exaktne, teda teológia, ale teda predpokladajme a dúfam, že aj tá teológia ešte má čo povedať. Ale jednoducho tie tajomstvá sú o mnoho zložitejšie. Hej. Tajomstvá toho, čo nazývame Božie stvoriteľské dielo, alebo teda exaktne vôbec univerzum ako také. No a z tohto hľadiska je aj viera, alebo kresťanská viera, keď bola otázka na nás, na kresťanov, spoločným partnerom pre exaktné vedy.
Len opäť, ako v tom dialogu, musí byť dobrá vôľa, musia ľudia chcieť na obi pustenia, tak sa vzájom neuvracujú. Nech sa páči, Anton. Ja by som len doplnil, že v podstate, keď teda, to je taká teologická otázka, vlastne teológia rozlišuje dve cesty poznania. Cesta prirodzeného rozumu a cestu viery. Cestou prirodzeného rozumu spoznávame to, tie zákony, ktoré Boh vložil do stvorených vecí. Viera je odpoveďou na Božie zjavenie, to znamená, že má to spoločného autora. Teda. A teda tým pádom, že to, čo je v stvorených veciach, tieto zákony, keďže sú od Boha, a nadprirodzené zjavenie, to je vlastne obsah, ktorý tiež pochádza od Boha, tak tieto dve veci z toho logicky vyplýva, že si nemôžu vlastne protirečiť. Takže len doplnám teda to, čo bolo povedané. Aj Miša prikyvuje, výborne, to ma uisťuje. Dobre, sme v dialogu, nachádzame spoločné body, vynikajúco. No, Mohamad, tým mýtom alebo predsudkom, ktorý sa ukazoval u žiakov najčastejšie vo vzťahu k tvojej viere, vo vzťahu k islamu, je, že moslimovia si nevážia iné náboženstva. Aká je tvoja odpoveď? Tak ja sa priznám, že táto výčitka ma poriadne vyskočila, zaskočila teda. Ja som čakal, až si vyskočil. Až som vyskočil. Ja som čakal, že tam budú tie iné mýty, ktoré sa často a cyklicky opakujú. Pretože, ako som povedal na úvod, ja som sa narodil v kresťanskej štvrti. Moji rodičia sú zdravo, pobožní. V živote, v detstve som nepočul žiadne krivé slovo na adresu našich susedov. Naši kresťania žijú v mieri, v relatívnom blahe. Vzťahy medzi muslimami a kresťanmi boli viac než korektné. Bolo by nesprávne vnímať islám a jeho vzťah, najmä ku kresťanom a k židom v svetle posledných udalostí alebo nejakých vojnových konfliktov. Kde je vojna, tak tam ľudia trpia. A treba v Sýrii trpia najmä muslimovia. Najväčšími obetmi ISISu sú samotní muslimovia, ktorí s nimi jednoducho nesúhlasia. Historicky to vedia ľudia, ktorí jednoducho sa orientujú v histórii. Najlepšie obdobie židovstva bolo v Andalúzii, alebo jedno z najlepších, zlatý vek židov. Veľkí rabíni, múdri rabíni tvorili v muslimskom alebo v arabskom prostredí. Takisto kresťanské komunity aj na Blízkom východe prežili aj vďaka muslimom, vďaka tolerancii, ktorá je pevne zakotvená v samotnom Koráne. Je verš v druhej súre, ktorá je najväčšia, kde sa píše niet donúcovania v náboženstve. Pre muslimov násilná konverzia je viac ako hriech. Je to jeden z najväčších hriechov vlastne. Preto ma táto ako výčitka naozaj zaskočila. Čakal som niečo iné a ako som povedal, v iných krajinách, treba v Amerike, pôvodní obyvatelia skončili v týchto rezerváciách vlastne, ale v muslimskom svete do isté miery kresťanské menšiny, ale aj židovské do tých 50. rokov, žili relatívne veľmi dobrým životom. Tam by som si dovolil troška zapolemizovať. Samozrejme, že pán Hasna má nevýhodu, že je tu jediný moslim. V tejto chvíli pravdepodobne, alebo neviem, či sú tu nejaké ďalšie. To je otázka, že či aj tam nemá nejakú pomoc. Je to možné. Ukážeš. Je to možné. Sú aj. Výborné. Ale chcel by som povedať to, že v podstate, keď človek trocha pozná dejiny, a vlastne aj viac menej, chodili sme všetci na základnú školu a učili sme sa slovenský jazyk a literatúru a všetci máme v pamäti teda tú literatúru, ktorá hovorí o tých 150 rokov prítomnosti Osmanov, teda Turkov na našom území, no a že by tá literatúra to opisovala nejako optimisticky, to nemôžno povedať. Ale v každom prípade, keď človek troška pozná dejiny sveta, tak mám z toho taký pocit, že teda to kresťanstvo a islám sa v podstate nachádzajú v nejakom neustálom konflikte. Dobre, jedna vec je tá ľudská rovina, ktorá existuje, samozrejme, že ak mám pred sebou konkrétneho človeka, musíme sa snažiť vychádzať. Ale mám taký pocit, že tie dejiny, ktorými ten svet prešiel, akoby nenapomáhali veľmi tomu, aby sme si mysleli, že ten medzináboženský dialog s islamom ako takým, že jednoduchý alebo že je nejaký. Práve naopak, vidíme tam veľmi veľa protirečení,
Vidíme napríklad aj to, že v podstate tí moslimovia, keď sa dostali niekde do väčšinovej pozície, tak viac menej, no, tí kresťania boli odtiaľ vytlačení, veď poznáme príbeh Severnej Afriky, Blízkeho východu a tak ďalej. Vidíme aj Turecka samozrejme súčasného. Čiže viete, ja som za medzináboženský dialog a v poriadku treba o tom hovoriť a komunikovať, ale tiež nabádam k takej istej opatrnosti, lebo zatiaľ poviem tak, že tie dejiny sa môžu kedykoľvek zopakovať. Ako nemyslím si, že ľudia dnes sú iní, ako boli kedysi. Samozrejme, že je troška iná dejná situácia. Nechcem samozrejme povedať, že máme v blízkom čase niečo očakávať, ale len si myslím, že aby sme možno pri tom uvažovaní o tom medzináboženskom dialogu brali už do úvahy aj isté skúsenosti, ktoré tu existujú a my ich nemôžeme poprieť. A poviem ešte jednu konkrétnu vec. Chodím vám na stretnutia sekretárov biskupských konferencií Európy. Na týchto stretnutiach sú často prítomní aj predstavitelia rôznych kresťanských cirkví z oblasti Blízkeho východu. A s takým možno smutkom vlastne musím konštatovať, že keď sa ich pýtame na to spolužitie s moslimami, tak som fakticky ešte nepočul, že by to spolužitie bolo označené za dobré, alebo bezproblémové, alebo za možné. Väčšina z nich vám povie v tých súkromných rozhovoroch, že to spolužitie je ťažké, je zložité a že teda je to niečo, čo vytvára pre nich obrovskú prekážku. Čiže viete, keď my sa pýtame, že či je medzináboženský dialog možný, ako bude tá celá situácia vyzerať, my neuvažujeme iba o tom, ako vyzerá možno situácia na Slovensku alebo v krajinách, kde sú moslimovia naozaj v menšine. Ale pýtajme sa kresťanov, ktorí žijú na týchto územiach, s akými ťažkosťami sa oni stretávajú, ako reálne vyzerá tá ich situácia a potom od toho možno z tejto skúsenosti vychádzajme aj pri tom, keď sa snažíme viesť dialog, samozrejme veľmi korektne a slušne s moslimami, ktorí žijú u nás. Akože ja nechcem byť zlý. Ty nie si zlý. Ako nechcem byť zlý, ale ja som preto povedal, a konkrétne som hovoril o násilnom konvertovaní, nehovoril som o dobývaní územia. Vtedy historicky každý sa s každým ako vádil a bojovali jedna ríša proti druhej. Zaujímavé, že pán farár upomenul treba z križiackej výpravy, lebo aj toto je súčasné. Zvláštne ako... Nemal dosť času ich spomenúť. Alebo, je to možné. Alebo ako hrubo a necítlivo bolo vykinožení muslimovi aj Židia z Andalúzie, ako inkvizícia, to je jedna čierna kapitola ľudských dejín. Alebo ako sa šírilo kresťanstvo treba z Latinskej Ameriky. Len násilím. Ako toto by som nechcel naozaj riešiť, ale ja mám medzi kamarátmi aj kresťanov, Sirčanov, ktorí žijú na území Slovenska a ktorí môžu prísť sem a môžu dosvedčiť. Ja som nikdy nepovedal, že to spolužitie bolo super a bolo výborné a že sme sa milovali. Ale bolo relatívne veľmi slušné. Vy ste o tom počuli, ja som to zažil a nemám dôvod klamať. Ja som žil tam v Syrii do mojich 19. Naozaj to spolužitie bolo dobré. Netvrdím, že v posledných 20-30 rokoch, že tie vzťahy nie sú napäté, že nie sú zložité, ale treba si uvedomiť, že celý arabský svet sa nachádza v marazme, je teraz arabská jar. Mŕtvych je strašne veľa a to násilie nie je jednoducho priznať len pre muslimskú komunitu. Ako teraz v Indii sa mení situácia pod vedením Modiho, všetky menšiny trpia, v Myanmarsku kto koho tam vraždí, v Strednej Afrike kresťané muslimov. Takže vedel by som uviesť veľmi veľa negatívnych príkladov aj z jednej, aj z druhej strany. Ja neviem o tom, že historické muslimové niekoho naozaj nutili, aby sa násilne vzdal svojej viery a stal sa muslimom. To vojny boli, krivdy boli z jednej aj z druhej strany. Ja som hovoril o násilnej konverzii, konkrétne o tom. A keď hovoríme A, tak musíme hovoriť aj B. Keď muslimovia, ja som to neskúmal počas osmanskej prítomnosti, možno sa konali nejaké zverstva, poznám niečo z tej ľudovej, ako poézii o janičiaroch a rôznych týchto praktikách. Neviem to posúdiť. Ak sa to stalo, tak to je veľká chyba. Išli proti duchu islámu ako takému. Ale hovorím, že musíme potom hovoriť aj o jedných krivdách, ale aj o druhých. Aby sme boli potom vyvážení. Asi to. Máme aj my krvavú históriu ako kresťania. V každom prípade som otvorený samozrejme reakciám, ale Ferko má to. Všetko, čo tu rozdielané, potvrdzujem.
Pozrite sa, jeden z najväčších nepriateľov ľudstva, a dejiny to potvrdzujú, je hysterický strach z neznámeho. A tento strach, tú paniku šíria samozrejme či už politici v každej dobe a v tej, alebo teda ľudia, komunity, ktoré sa stretávajú s niečím, čím sa predtým nestretli. A prirodzene, akýsi aj kút seba záchovy, akýsi tá stopa evolučná, ktorá v nás zostala, tak vzbudzuje v človeku pocit akýsi neistoty a teraz tie otázky a teraz keď sem pustím niekoho iného, budem mať aj menej a čo to všetko prinesie, alebo on ma bude chcieť odtiaľto vytlačiť. Je to veľká nezodpovednosť tejto dobe, v ktorej žijeme, v 21. storočí, so všetkými poznatkami, vedomostiami, ktoré ľudstvo má, ktorým sa nie náhodou dopracovalo, že stále opakujeme tie isté chyby minulosti. Vždy nájdeme v akejkoľvek etape dejín negatívne príklady zneužívania viery na akékoľvek iné mocenské ciele, politické ciele, alebo jednoducho úzke, egoistické zámery nejakej skupiny ľudí alebo jednotlivcov. Vždy. A práve viera sa najťažšie zneužíva, pretože je to veľmi citlivá a veľmi dôležitá až intimná oblasť každého človeka. Z tohto hľadiska len sa potvrdzuje týmto spôsobom, že stále máme tú možnosť sa ponaučiť z tých negatívnych príkladov. No a navyše, my kresťania, teraz budem hovoriť za nás, my máme, neviem, či to je jedna výhoda, lebo často sa vyhýbame tej zodpovednosti, hľadíme stále, opakujeme, čítame slova, ktoré vychádzajú z Ježišovho životného príbehu, z toho, čo je vlastne jadrom aj judaizmu. Keď Boh je jeden, tak nebude zrejme Boh hrať s nami nejakú zvláštnu, čudnú hru, nasledku babu, hej, kde si čosi skrie a potom sa dobre zabáva s prepáčením na tom, ako sa my tu bijeme kvôli tomu, čo je vlastne pravda. Zrejme bude tá chyba u nás, bez ohľadu na to, na koho strane, každý svojim dielom. Ale my máme povinnosť, ja to takto vnímam, povinnosť spolunažívať, a teraz hovorím o veriacich, ako tie Božie deti. Je to pekná metafora, ale najlepšie vyjadruje tú zodpovednosť, pretože keď je jeden Boh, tak sme všetci súčasťou jedného procesu, ktorý sa dynamicky vyvíja od počiatku až do prítomnosti a zrejme aj do budúcnosti. A z tohto hľadiska je tu stále tá možnosť a veľa nevyužitých šancí, aby sme to zlo prekonávali dobrom, veď to je základný kresťanský princíp. Len toto je cesta do budúcna a vždy to prináša aj problémy, aj zneužívania, s tým treba rátať, ale opakujem. Jedine tak, ja si myslím, sa dá zbaviť toho hysterického strachu, že prinesiem svetlo do tej tmy, alebo teda do prostredia, ktoré nepoznám. A to ma môže zbaviť toho strachu. Strach je dobrý, keď ide o život, alebo keď máme utekať pred nebezpečným zvieraťom, ale vo vzťahu s ľuďmi je strach spúšťačom násilia a to prináša len problémy. Ak sa môžem vrátiť tomu, čo povedal aj pán profesor, tak v podstate takto rozumiem tomu, že strach, ak je prehnaný, samozrejme je škodlivý. Ale nejaká prirodzená bázeň alebo nejaký strach je aj istým pudom sebazáchovy. Keby sme nemali žiaden strach, tak ohrozujeme samých seba. Hej. Človek, ktorý nemá žiaden strach, tak jednoducho nemôže prežiť. To znamená, chcem len v podstate apelovať na to, že áno, je potrebné byť otvorený, byť skúmať, pýtať sa, ale zároveň bolo by veľmi nerozumné nebrať do úvahy skúsenosti iných, ktorí tu boli, alebo sú, alebo žijú aj v iných krajinách a ktorí sa o svoje skúsenosti delia. Čiže toto sa mi zdá, že mali by sme aj v tejto debate možno zachovať si, alebo vôbec predtým uvažovali takú strednú cestu. To znamená, nehovorím, že máme byť úplne otvorení alebo úplne uzavretí, lebo je pravdou, že sú isté trendy, ktoré asi nie sú celkom v našich rukách, ale mali by sme v každom prípade rozlišovať, lebo to sa mi javí ako v tejto situácii ako veľmi, veľmi dôležité. A nemyslím si, že za tým všetkým je iba strach neznámeho. To, že som opatrný, to neznamená, že sa bojím. Hej. Alebo ak sa bojím, tak to je prirodzená súčasť toho, že chcem byť opatrný a to neznamená, že je to zlé. Je to normálne. Ďakujem pekne. A než to otvorím vám a diskusii a otázkam, tak by som sa spýtal možno tak na záver, že sú tu míľniky a momenty, ktoré si vy v ostatných mesiacoch či rokoch, či už na Slovensku a vo svete, ale
samozrejme bližšia košela tak trošku, ako kabát. Osobitne na Slovensku, na ktoré si spomínate, ako sú významné etapy, významné momenty v dialógu, v zbližovaní jednotlivých náboženstiev? Miša. Na Slovensku. Alebo vo svete. Alebo vo svete. Môžete na tri. Že to záleží, ako pozerať na tento svet, z akej strany sú rôzne. A poviem tak, že ja mám tú dobrú skúsenosť medzi náboženskou dialogu s katolickou cerkvou. Zažil som dobrú skúsenosť, prvýkrát som bol v Vatikáne. Mal som tam veľmi dobrý čas. Spirituálne veľmi dobrý čas. Hej, vidím, že tento dialog sa pokračuje a zlepšuje. To sa mi páči, toto je na jednu stranu. Na druhú stranu, to, čo my robíme dnes, tiež je veľmi dobré. A vidíme, že to, čo my robíme, má veľký záujem, že dnes sú rôzne možnosti, že dnes večer mohli by ste byť kdekoľvek. Minimálne doma pozerateľku. Ale ste tu a prišli ste sem, to znamená, že máte záujem a chcete niečo vypočuť možno. Hej, a ja si myslím, že máme veľký priestor pre medzináboženský dialog a kvôli tomu treba to pokračovať a zlepšovať a každý z nás musí robiť to, na čo schopný. Takže každá nie úloha nutne len pre náboženské autority, teológov, vedcov, ale úloha, výzva, životná výzva pre každého z nás, žiť v dialogu a hľadať druhého. Mohamad, nech sa ti páči. Tak pre mňa osobne bol ten zážitok spoločný na cestách veľmi intenzívny. Veľmi si cením fakt, že poprvýkrát som sa mohol stretnúť s Mišom počas toho podujatia alebo projektu. A uvedomil som si pri našich rôznych rozhovoroch, ako šokujúco máme k sebe v niektorých otázkach viery blízko, napriek zložitým vzťahom dnešným. Naozaj s ľuďmi vzdialáme mnoho podobných vecí v oblasti vierovky a praktických záležitostiach, pretože starý zákon a Korán obsahuje mnoho predpisov na rozdiel od novej zmluvy. Teraz nehovorím o cirkevnom kanonickom zákone, hovorím o starom zákone, o pravidlách, ktoré sú v Talmude, alebo v Mišne, alebo v iných proste židovských spisoch a v Koráne, a v Sunne, a v tradícii právnej. Toto je jedna vec, že naozaj to priateľstvo a to kamarátstvo s Mišom je pre mňa znamená veľmi veľa. Je to veľmi vtipný človek, veľmi duchaplný. A na druhej strane, s tými kresťanskými tiež kamarátmi som si uvedomil, aký sú pokorní a otvorení a naozaj niektorí z nich, respektíve všetci, ktorí boli, všetci traja, majú srdce na správnom mieste. A toto je pre mňa veľká vec, že som sa s tými ľuďmi mohol ľudský a možno aj odborné, intelektuálne rozumieť a rastol som v duchu, rastol som ľudský. Áno, napriek našim odlišným diametrálnym predstavám treba v oblasti predstavy o Ježiša, tak napriek tomu všetkému, vnímame trošku inak každý, vieme spolu dobre vychádzať a vieme viesť veľmi slušný a ľudský a taký srdečný rozhovor. Tak asi to. Perko, nech sa páči. Čo si zažil ty? Veľcia, ja som tiež vďačný za každú chvíľu, keď môžem byť v spoločnosti mojich priateľov, či už z sveta islamu alebo judaizmu, samozrejme z hľadiska mojej profilácie ako teológa, nie je ten judaizmus viac známy a bližší, pretože sa ním aj profesionálne zaoberám, ale takisto si uvedomujem, že súčasťou nášho života je už nejaký ten čas
aj keď najmladší, aj islám. A teda som rád, že aj u nás na Slovensku, v tomto malom prostredí európskom, sa takéto projekty spustili a je to podľa môjho názoru veľmi dôležité, nakoniec som to povedal. Tomu patria prirodzene aj isté pudy seba záchovy, takého strachu, o ktorom tu kolega hovoril, to som nakoniec aj ja povedal, že vždy je to potrebné byť opatrný, ale ja každú takúto príležitosť beriem ako novú šancu meniť svet na lepší, na obraz toho Božieho kráľovstva už teraz. Hej. A ono sa to dá, ľudstvo má obrovské možnosti a schopnosti, je veľmi flexibilné. Len nie vždy, ale často je ten problém práve v neochote. Neochote meniť či už staré paradigmy, či už staré vzorce správania. Jednoducho s tým ide ruka v ruke ten strach, ale často je to aj taká nostalgia, ktorá vytvára akýsi pocit v človeku, že bolo lepšie a už nebude tak dobre. Ale ak si uvedomíme, teda aspoň tí z nás, ktorí veria Boha, že my vlastne tu máme čosi, nie je natrvalo, my tu máme istý čas vymedzený, istý priestor vymedzený na to, aby sme tie talenty, ktoré nám zveril Hospodin každému osobitne, využívali v prospech všetkých. A toto je vlastne to podstatné, v čom tá flexibilita je a sú nové a nové možnosti. A osobne vidím ako ten prvý dôležitý krok práve v tom, aby sme sa spoznávali, aby sme spolu rozprávali, diskutovali a tým sa vlastne tie tretie plochy trošku zmierňovali. A teraz, pokiaľ ide o oficiálne aktivity medzináboženského dialogu, tých na Slovensku žiaľ veľa nie je. A väčšinou sa na nej pozerám ako na čosi, čo je viac formálne ako úprimné. Ale čo je dôležité, aby každý z nás, jednoduchí ľudia, malé komunity, kde sa stretávajú ľudia z rôznych tradícií, náboženstiev, aby ten strach, alebo možno tú prvú obavu sa pokusili prekonať. Musí to byť obojstranné, ale toto je to dôležité, pretože keď ľudia zistia, že aj oproti mne býva tiež len človek, aj keď má iné zvyky, možno iné tradície, inú formu viery, ale stále je to človek ako ja, z mesa a kosti, ktorý má svoje emócie, ktorý má svoje túžby, ktorý má svoje plány, a spoločne jednoducho ten priestor zdieľame, nie je len náš. My ho máme, tak povediac, prepožičaný na istý čas, ale s veľkou zodpovednosťou, čo s tým priestorom, ktorom žijeme, budeme robiť. A dovolte mi ešte posledné, veľmi inšpiratívna je práve tá naša židovsko-kresťanská tradícia, alebo viac menej ten princíp judaizmu, zdôrazňovanie toho, pamätaj, že aj ty si bol cudzinec. Hej? Toto je veľmi dôležitá myšlienka, ktorú by sme mali v sebe živiť. Pretože ako náhle si túto vetu pripomeniem alebo túto myšlienku, tak hneď ma to privádza k tomu dôležitému. Ja som tu len na istý čas, som ten putník a mal by som byť stále ten putujúci človek, ktorý ide z bodu A do istého cieľa, do bodu B, ale nikdy nie sám. Teda ak by sme išli sami, je to veľmi smutné. No a k tomu potrebujeme aj druhých ľudí a s ním kráča ruka v ruke tá rôznorodosť. Teda, pamätaj, že si bol cudzinec, má nutne vedieť povinnosti prijímať každého človeka ako cudzinca. A keď je človek cudzinec, ktorý sa pozerá zväčša na životné priority a dôležité veci inak ako ten, ktorý je už pevne zabývaný v tých opevnených mestách fyzických. Ďakujem veľmi pekne. Anton, teraz je to príležitosť pre vás. Vy ste boli v uplynulých mesiacoch, rokoch spolu s trojcom dialógu, aj o ktorom tu zaznelo aj z Mišových úst. Teraz je čas sa pochváliť. A tak pochváliť. V podstate ja len nadviažem na to, čo vraval pán profesor. Naozaj boli aj také, teda je aj taký medzináboženský dialog aj na Slovensku, ktorý nie je formálny a ktorý naozaj myslím, že je úprimný. V podstate v posledných 5 rokoch, ja to považujem aj za taký malý zázrak, ale vlastne sa prehĺbila komunikácia najskôr katolíckej cirkvi s ostatnými kresťanskými cirkvami a potom aj so židovskou náboženskou obcou, čoho výsledkom je aj to, že vznikla ako keby taká nová platforma. Na Slovensku poznáme Ekumenickú radu cirkvi, ale existuje nová platforma, ktorá sa volá, že stretnutie najvyšších predstaviteľov kresťanských cirkví a ústredného zväzu židovských náboženských obcí. Vlastne ústredný zväz židovských náboženských obcí, to nie je viera, hej, to je názov inštitúcie. Ale v každom prípade je to platforma, ktorá sa osvedčila a myslím, že práve na tejto platforme vzniklo veľa užitočných rozhovorov.
veľa aj takých, myslím, že ľudských, akože celkom naozaj dobrých a pozitívnych väzieb a vzťahov. A výsledkom toho celého boli aj dve návštevy najvyšších náboženských predstaviteľov. Prvá bola na pozvanie pána Rintela v Izraeli a v tomto roku to bola zase návšteva Vatikánu. V budúcom roku, pokiaľ viem, hádam, nič neprezradím, čo by som nemal, ale mali by sme ísť do Nemecka. Prosím? Alebo v tomto vlastne áno, už je ten nový rok. Neukladajte. Čiže v tomto roku tak sme sa smiali u nás na KBSK, že možno pribijeme nejaké nové tézy na ten kostol a skúsime tú reformáciu nejako vylepšiť. Ale v každom prípade teda chcem tým povedať, že jednoducho tá debata a ten dialog aj na tej ľudskej rovine pokračuje a mám z toho naozaj rado, že je to tak. Takže když vlastně potřebuje
bez toho zlo, že som tuší, preto som tu komunikálny bol, aby povedím im to. Bez miery, keď sa na to podívať z hľadiska pozera, obce, vertikálne spojení spojení, kalendá, atletika, rovina, horizontálne spojení, pokusím sa vám sprostredkovať to místo, kde sa tie 12 ktoré mezi sebou protínají. To bol Zdeněk Hladík. Dúfam, že aj v tom cudzom jazyku som to Zdeňku vyslovil dobre. To tvoje mene. Zdeněk nás prišiel naučiť, na čo sa používa gitara. Fujara. Správne. Gitara pri ďalšom pokračovaní až. A začujeme ho ešte raz. No a potom je tu náš priateľ Juraj Mazúch. Včera dostanem SMS-ku cez Messenger, v ktorom mi jeden človek posiela MP3 a text pesničky, ktorý sa volá Súznenie. A ten človek nám napíše, posielam vám svoje súznenie na podporu vašich aktivít. A ja som povedal, to je nádherné, prídete dnes alebo zajtra večer? A Juraj povedal, a výsledok tu mám. Dúfam, že ho bude počuť. A pesnička vznikla v kapele, ktorá sa volá Obnova. Chodili sme hrať kresťanský rok po kostoloch západného Slovenska. A jednoducho vznikla z akéhosi vnúknutia, ktoré je vyššie. Takže je to jedno blues, to je, síce tak nezahrám, ale je to také o nás všetkých, čo sme tu, aj ďaleko, aj nad nám. Thank you.
mesiac, pôvod nebeský. Máš v sebe utajený zázračný vesmír. Vieš, silou spojenia je práve on. Všetko, čo vnímaš, je jeho dielom. Po chvení skál znie každý strom. Čakáme zblíženie so Stvoriteľom. Sme stvorení, prepojení, bytostne v jednom. Z jednej duše, jednej duši, rovnakým dielom. Vnútornú silu dá zmierenie, všetko očistí, čo k nemu vedie. Pokorou pomôžeš nielen sebe, pre všetkých navôkol je to požehnanie. Znameniach objavíš cestu, ktorou ďalej. Svoje sny naplníš, máš novú nádej. On zavše pomáha, len spozornej. Je vždy oporou, dlane pomocnej. Ak zlyhaniu odoláš, vždy sa usmej. V ranných modlitbách s ním pokrej. Sme stvorení, prepojení, bytostne v jednom. Z jednej duše, v jednej duši, rovnakým dielom. Vnútorná pokora ver zosilnie, všetko očistí, čo k nemu vedie. Pokojné vedomie a súznenie pomôže všetkým nájsť obľúbenie. Stvorení, prepojení, bytostne v jednom. Z jednej duše, v jednej duši, rovnakým dielom. Sme stvorení, prepojení, pod jedným svetlom. Z jednej duše, v jednej duši, nájdeme všetko. Dobrotivých a úprimných čistota dvíha. Povznesených, zrozumených nás vše objíma. Sme stvorení, prepojení, cítime Pána. Z jednej duše, v jednej duši je s nami chvála. Tak to je to moderné umenie z tabletu noty. Juraj, veľmi pekne ďakujeme za tento príspevok. No a tak ako hovoríme žiakom, keď prídeme k ním, tak my sme tu kvôli vám. My sme tu kvôli vám, ktorí tu s nami sedíte, žiaľ aj stojíte, ale čo už, zažívate, hádam, spolu niečo. Teraz, takže skôr, než by som odovzdal slovo do publika na prvú otázku, komentár, čokoľvek,
Tak ešte by som rád vyzdvihol aj Mohamad, aj Miša, aj Ferko. Spomenuli teda ďalších kresťanov, ktorí s nami boli na tomto turné na stredných školách. Medzi nami sedí evanjelický kňaz Ondrej Prostredník, ten je tu s nami. A takisto, a neviem, či to s nami sedí, pretože ho nevidím, ale takisto vďaka a úcta patrí ďalšiemu kňazovi starokatolíckej cirkvi, Českej starokatolíckej cirkvi na Slovensku, Martinovi Kováčovi. Takže ak náš Martin sleduje, tak veľmi pekne ďakujeme. No a nech sa páči, teraz je priestor pre vaše zvedavé otázky a bude tu taký lietajúci mikrofón, ak dovolíme, tak tento pôjde hneď medzi vás. Nech sa páči, pán profesor, a tam registrujem ďalšiu ruku hneď. Ospravedlňujem sa, že som sa prihlásil ako prvý, ale musím povedať, že považujem tento diskuzný večer za nesmierne dôležitý. Nielen medzináboženský, ale i ľudský, pretože som ja jeden z ľudí, ktorý teda celý život presadzoval ekumenizmus a ľudský vzťah bez ohľadu na náboženskú príslušnosť. Ja si vážim všetkých ľudí, ktorí sa chovajú tolerantne a slušne. Možno, že to vyplýva z toho, že som prežil holokaust a že zachránili ma slušní ľudia, kresťania, ktorí prejavili ľudské cítenie. Dokonca musím povedať túto krátku príhodu. Dáma, stará pani, ktorá samozrejme dávno zomrela, musela pred vyslúchajúcimi gardistami prísahať, že nikdy našu rodinu, keď sme utekali cez ich obec, nevidela. A potom mala z toho obrovské výčitky a už vtedy sa prejavil takýto, by sa povedal, vzájomný dialog, keď kňaz ju oslobodil od trápenia tým, že jej povedal, využil tému Talmudu, že ak zachránila jedného človeka, tak urobila nesmierne dobrý skutok. A neodopustila sa z jadného riechu, i keď predtým musela prisehať pod krížom, že nás nikdy nevidel. Takže to je môj pohnutka, prečo ja bojujem za seriózny a solidný, by som povedal, dialog. Veľmi si vážim, že imám, eminencia imám, komunikuje s rabinom, pretože žiaľ Bohu v minulosti to nebolo celkom tak a vieme, a iste napríklad vieme aj príklad negatívny, ako sám povedal, že nebudeme to len povedať chválospevy, ale Olomovci imám mal trocha iné názory voči iným náboženským skupinám. No ale to je zase, to je individuálny prístup a ja si vážim prístup slovenského imáma. Chcem opraviť pána iste budúceho biskupa, nie je posledný pred rokov, ale od doby, keď... Vy žičíte. Ja 23. Židia vládnu svetu, nepodceňujte to. Už je to rozhodné. Sa dohodol o tom, že nie Židia pozbývni. Čiže od tej doby tá cirkev robí obrovské kroky. A musím páči, ja osobne som mal tú čest, dokonca nie len, že vyšetroval, ale aj stretnúť sa s Janom Pavlom II. Človekom, ktorého si vážim ako jednu z najvýznamnejších osobností na svete. Bol to úžasný človek a mal som si niekoľko dlhých rozhovorov. Bolo to fantastické. Ja si vážim preto tu. A vážim si už i slovenskú cirkev, ktorá v minulosti trošička zaostala za moderným myslením, čo budeme povedať alebo nie. A preto si myslím, že je strašne dobré, že beží takýto dialog, až si môžeme vymeniať skúsenosti, vážiť sa a bojovať za to, aby sme boli voči sebe tolerantní, slušní, bez ohľadu náboženstva. Ja som dlhé roky učil arabských študentov. Nikdy ma nezaujímalo, či sú kresťania, či sú moslimovia. Ja mám plno študentov moslimov, ktorí chodili za mňou svojimi rodičmi a s radosťou som ich vyšetroval bez ohľadu na to, akého. Nekončí asi baterka na tom mikrofóne. Nekončí baterka v tom mikrofóne. Dokonca ešte naši návod so 4000 Židmi, kde som ja podpisoval, aby ľudia vypustili. Slušní ľudia im pomohli potom dostať sa mimo, takže iste takí slušní, aké tu na prítomnom nemá. Takže ešte raz predpáčte, že som zdržoval, ale chcem poďakovať za tento dialog a povedať. Buďme prosím slušní, tolerantní a úctiví, dokonca i bez náboženského cítenia. Ďakujem. Sú nejaké komentáre? Áno, veľmi, veľmi pekne ďakujem. To bol priam diskusný príspevok. Na budúce vás sem zavoláme, aj na prominentnejšiu úlohu. A tam už vidím dve ruky, takže by som poprosil najprv Ernest, a potom bledomodrá ruka v strednom rade.
To neviem. Ja sa chcem pýtať, že teda, aký je Boh a čo od nás očakáva? On je taký chronický diskutér. Poznal si ho? Chodí na každú na svojom. Či je to naozaj tak? A či by sa na tejto otázke niečo nedalo nejako zjednotiť? Zatiaľ sme sa viedli dialog. Pre už... No, kto si trúfne túto seminárnu úlohu rozrieši? Otázka je veľmi zložitá, zdalivo jednoduchá. Na to by sme potrebovali naozaj hodiny, a aj tak by sme prichádzali s veľmi čiastkovými odpovedami. Nedá sa na túto otázku len tak z hlavy odpovedať, ale z pohľadu muslimov, z pohľadu takého tradičného učenia, tak Boh nás stvoril, dal nám návod, ako treba žiť, a chce po nás, aby sme jednoducho žili dobrý život, aby sme sa k sebe správali dobre, aby sme verili v Neho a za dobro nás odmení rajom z pohľadu islamu a za zlo nás odmení peklom. Veľmi krátko povedané, hej? Tak asi toľko. Teda, čo od nás očakáva Boh? Ja budem povedať svoje meno, čo odo mňa očakáva Boh. Neviem, čo očakáva od iných. Ja si myslím, že človek je... A viete, že je teda... Neviem to, veľmi rýchlo odpovedať. Je známa talmudický dišput, keď rôzne rabíny sa pýtali na otázku, aká veta v Tóre možno je najdôležitejšia. Tóra je to prvý 5 kníh v židovskej Biblii. 5 Mojžišových kníh. Tak jeden rabín na to povedal, že najdôležitejšou vetou je v rečine je to Vahavta, Reacha, Kamoha, čo znamená budeš alebo musíš milovať svojho suseda ako seba samého, bližneho ako seba samého. A iné rabiny a ich žiaci sa zúhlasili s tým, ale nie všetci. Na to iný rabin povedal, áno, je to veľmi dôležité, ale je aj možno viac dôležitejšia veta. A veta je, že ty si stvorený na Boží obraz. To znamená, že človek je stvorený na Boží obraz. Toto je najdôležitejšia veta. A väčšinou rabiny sa súhlasili s tým. A čo to znamená? To znamená, keď človek je stvorený na Boží obraz, to znamená, že on musí musí byť podobný, že ako Boh, robiť dobro, lásku k iným ľuďom a mať dobré vzťahy so všetkými, učiť a učiť sa, lebo podľa židovskej tradície aj Boh sa učí. Tak ja si myslím, v tom ja vidím úlohu človeka, že byť ako Boh, mať spravodlivosť a milosrdenstvo. Že určite máme iné hranice, ja neviem porovňať človeka a Boha, ale minimálne, že musíme sa učiť a rozumieť kvality, ktoré každý človek podľa židovskej tradície má od začiatku, od fakta stvorenia. Každý človek, nezávislo od náboženstva a ďalších názorov. Ja sa to pokúsim len nejako zhrnúť, keď
sa pýtame na to, že čo chce od nás Boh, tak vlastne z pohľadu kresťana je to vlastne zachovávať to, čo my nazývame, že hlavným prikázaním. To znamená, že milovať Boha a blížneho ako seba samého. A tam je vlastne zhrnuté úplne všetko. Keby sme podľa toho žili, tak bol by svet krajší. Takže to je taká celoživotná úloha pre všetkých. Ďakujem. Súhlasím, čo bolo povedané. Tomu by sa vzal ešte pridať známy Jilov výrok, Jilov bol významný učenec, o čo si starší ako Ježiš, ktorý povedal vlastne známy výrok, ktorý sa prejmina všetkými týmito dôležitými výrokmi. Nerob druhému to, čo nechceš, aby druhý tebe robil, čo sa dá aj opačne formulovať. Rob druhému to, čo chceš, aby druhý tebe robil. To je celý zákon a proroci. Ostatné je len výklad, choď a uč sa to. A to je proces na celý život, teda celoživotný proces. Čiže z tohto hľadiska sa to viac menej všetko prelína. Čiže milovať Boha a blížneho je, podľa môjho názoru, rátanie dôstojnosti života. Človek je stvorený na Boží obraz absolútne primárne. A to nás by nás malo viesť aj pokoj, pretože Boh je mimo definícii. Tá otázka je zmena, že ako je Boh alebo aký je Boh. Boh je mimo definícii, dokonca aj mimo pomenovania svojím spôsobom. Takže to by nás malo naozaj vždy držať v hlbokej pokore pred tým neznámym, ale naopak spájať práve tým, že sme stvorení na Boží obraz a že sme teda to jedno veľké spoločenstvo. Či sa o tom ľahšie hovorí, ako sa to žije? Dobre, ja som ju nazval s prepáčením bledomodrá ruka, takže je tu priestor pre nášho mladého priateľa. Ďakujem, dobrý večer, takže ja som Slavo a mám otázku, máme teda na pána imama. Na začiatku sa tu vyvrácali nejaké mýty a hovorili ste, že moslimovia nekonvertujú na silu. A mne vtedy len tak, keď sa mi ozvala v pamäti taká vec, tak chcem povedať, že to, či je to tiež mýtus, alebo ako je to s tým, že islám sa šíri ohňom a mečom a jednoducho táto veta a že ľudia teda, keď nekonvertujú, tak zabijú, alebo tak, že ako to je? Ako toto sa ťažko vyvracia. Ak tomu naozaj veríte, tak neviem vám to vyvracať. Ja si len kladiem otázku, ak je to pravda, že sa muslimovia naozaj takto chovajú a historicky sa takto chovali. Veľmi jednoduchá otázka, ktorá sa ako vynára v mojej mysli. Ako je možné, že, nehovorím teraz o posledných rokoch, ale ako je možné napriek všetkým problémom, že doteraz žije v Egypte 10 miliónov kresťanov. Ako je možné, že židovské, veľmi prosperujúce v minulosti, komunity tiež prežili a neboli žiadne systematické naplánované pogromy, pokiaľ mi pamäť siahe. Ja si myslím, že do nedávnej minulosti naozaj muslimovia boli veľmi tolerantní. Teraz tá netolerancia, žiaľ paradoxne, sa prejavuje aj vo vnútri islamu samotnému. Ja by som napríklad bol veľmi vďačným terčom pre ľudí z ISISu. Ja by som bol hneď na ostrel a dokonca mám kamarátov, ktorí zahynuli ich rukami, pretože tu sú fanatici a ktorí jednoducho nie sú len v islame. Pozor, ako ja by som vedel uviesť aj iné príklady z iných vier, aj v súčasnej dobe. Ako príklad môžem veľmi len tak stručne povedať, že Andrej Banke teraz napísal jeden z posledných článkov, sa týkalo sa odsúdenia istého generála v Hagu. Proste ten Banket bol dokázal za tri jednoducho dní vyvražiť 8 tisíc muslimov, tak im hovoril, že Allah vám nepomôže, ale mladíč áno. Takže takých ľudí je všade, hej? Sú aj v islame, v judaizme, v kresťanstve, ateisti, stali, nebol žiadny veriaci. V každej jednej spoločnej sa nájdú fanatici. Ja som reprezentantom takého dobrého, mierneho, slušného islamu. Ja nemôžem za všetkých muslimov. Ja nemôžem kontrolovať, ani sa ma nepýtajú. A takéto ľudia sa radikalizujú. Prevažne väčšine online, ako vieš, oni nechodia ani do mešiet, lebo oni považujú miestnych imamov. To sa len týka Slovenska, ale celkovo vo svete za odpadlíkov, pretože oni nechodia, oni sa jednoducho nemodlia s nami spoločne a proste je veľmi ťažko takýchto ľudí presvedčiť, keď dnes ste s nimi
v kontakte, v osobnom. Ale ja som, ešte raz sa vrátim k tej hlavnej myšlienke. Ja nie som si vedomý nejakého systematického obrácania nemuslimov na islam. Nepamätám si ani jeden historický konkrétny príklad. A to nehovorím o území, pretože dobývali územie, áno. Ale že by islam bol šírený ako viera násilným spôsobom, tak ja som si toho vedomý, možno sa mylím. Samo, akákoľvek doplnok? Slavo, pardon. Možno vám objasním teda, lebo hovorili ste, že je napísané ako v Koráne, že sa nemá obracať a že či táto veta je tiež akože má zmysel alebo základ v Koráne, alebo si to niekto vymyslel, že teda tým pádom je tam nejaký ten konflikt, alebo... Druhá súra, ktorá sa volá Al-Baqara, kráva, sa týkala udalosti, aby som bol ako pôsobil vierohodne. Týka sa Mojžiša a istej udalosti, ktorá sa odohrala v židovskej tradícii, keď zomrel jeden človek a Mojžiš chcel zistiť, kto zabil toho človeka, tak nebudem do toho zachádzať, ale v tejto súre je jeden verš, kde sa píše La ikraha fid din. To znamená, že je zakázané, prísne zakázané obracať ľudí násilím na islam. To je veľký hriech. Jeden z najväčších hriechov. To, že sa našli v histórii nejakí muslimovia, ktorí boli horliví, ktorí jednoducho... Lebo to podľahnú všetci horliví veriaci, je? Podľahnú tej jednoducho... tej predstave o tom, že oni sú spasení a majú nutkanie spasiť všetkých ostatných. Takže idú za svojím cieľom takýmto štýlom a mohli obracať, ale hovorím, ak sa to odohralo, tak odohralo sa to len v jednotlivých prípadoch, ale nebolo to systematicky. A ako som povedal, to je verš v Koráne, ktorý výklad toho veršu zastáva väčšina muslimov. Sú aj menšinové názory, ktoré hovoria, že tento verš neplatí. Ale väčšina, vzdrvieva väčšina učencov, odborníkov v islame sa zhoduje na tom, že násilné konvertovanie je prísne zakázané. Ja by som k tomu dodal iba takú maličko, že ono asi naozaj nie je možno ani cieľom tejto debaty celkom sa zaoberať, predpokladám teda, že rozličnými nuansami toho celého vývoja, ale aj sám poznám a viem, že existuje dostatok literatúry od renomovaných historikov, ktorá sa tým zaoberá, takže tam si myslím, že nájdete adekvátnu odpoveď na otázku, že ako sa šíril islám a ako sa interpretovalo to, na čo ste sa pýtali? Môžem odpovedať krátko? Samozrejme. Dobrá odpoveď, dobrá. Som zlakol. Ja s tým nemám problém. Ja všetky tieto tri tradície akceptujú a uznávajú... Prepáč, Ferko, teraz nám to zvoní telefón. Dohodlíme sa na pravidle, ktoré ma naučil náš priateľ Pavol Demeš. To pravidlo znie, ak niekomu zazvoní telefón, platí 1 euro. Na rozvoj tohto projektu. Dovolte mi to teda v krátkosti povedať. Všetky tri náboženské tradície, ktorých sme reprezentantní, berú a vnímajú dekalóg ako akési jadro Božieho zjavenia vo vzťahu k ľuďom. No a to posledné prikázanie známe nepožiadaš bolo už dokonca v 1. storočí, teda v časoch, keď žila Ježiš, vykladané o mnoho širšie ako nepožiadaš dom svojho blížneho, manželku svojho blížneho, teda niečo, čo mi nepatrí a ja chcem, aby mi to patrilo. To nepožiadaš má o mnoho hlubší význam. Teda nebudeš túžiť o tom zmeniť svojho blížneho na svoj obraz. A to je možno aj akési vysvetlenie toho, prečo sa v každom čase, na každom mieste nájdu ľudia, ktorí svoju vieru vnímajú takým spôsobom, že tej horlivosti, ktorá je súčasťou viery človeka, menia alebo snažia sa meniť tých svojich blížnych na obraz, o ktorom sú presvedčení, že je ten správny a pravý. A to je vlastne odpoveď na to, že nikto z nás, ktorí sa snažíme úprimne žiť vieru a povedzme viesť tento dialog, nemôže toho zabrániť toho, aby viera nebola niekým iným zneužívaná. To je to najťažnejšie v úvodzovkách, čo sa deje stále od vekov. Viera sa zneužíva na rôzne účely. A to súvisí potom aj s týmito prípadmi. To ale neznamená, že tak v islame, v judaizme, v kresťanstve žijú iní ľudia z inej galaxie. Sú to stále tí istí ľudia, teda súčasť Božieho stvoriteľského diela, ktoré je optikou veriacich. A tým pádom sme súčasťou jedného celku.
a máme aj teda mať spoločné záujmy a ciele, ktoré neovplyvňujú alebo neberú slobodu druhým a takisto aj právo na to, aby jednoducho boli samými sebou. A ešte možno jedna taká malá poznámka, ako ja to vnímam, lebo islám není monolit. Máte žitý islám, normatívny islám, mystický islám, ľudový islám, kde ľudia naozaj veľmi nečítajú ten Korán, ani nevedia, čo obsahuje, ani nejakými spornými veršami sa neriadia vo svojom živote. Ako máte kopec tých výkladov a rôznych interpretácií a škôl, pretože my máme v tejto oblasti blízko k židovskej tradícii, máme právne školy, ako rabínske školy, tak my nemáme jednotnú hierarchiu, že niekto môže hovoriť za všetkých muslimov. Treba z pohľadu islámu rešpektovať aj proste človeka, ktorý nechce byť spasený. Poviem to takto, hej. Netúži po spase, proste nechce veriť v Boha. Takého človeka treba rešpektovať a treba jednoducho to brať a mať na zreteli. Takže preto si myslím, že je to hriech a treba aj rešpektovať, že niekto sa nájdu ľudia, a tých je mnoho, ktorí proste nechcú v Boha veriť. A nemôžeme ich donútiť k tomu, aby jednoducho násilu uverili našim predstavám o Bohu. Keď hovoríme o tom zneužívaní viery, tak vlastne podľa mňa vyplýva aj taká z toho celého taká otázka, lebo ak sa možno viera zneužíva často v nejakých situáciách, tak podľa mňa je úplne legitimné sa pýtať, aká je povaha náboženstva, na ktorú sa tí, ktorí to náboženstvo zneužívajú, odvolávajú. Poviem príklad, veď je to podľa mňa celkom normálne, že keď vidíme, že ľudia, ktorí sa dopúšťali teroristických útokov, oni sami hlásili k islamu, tak je podľa mňa celkom logické, že sa všetci pýtame, že aká je povaha tohto náboženstva. Či neexistuje nejaká spojitosť medzi náboženstvom alebo tým, čo tie ľudia robia. To nie je o tom, že by sme chceli všetkých moslimov hádať do jedného vreca, ale podľa mňa je to o tom, že ak títo ľudia, ktorí to robia sami dobrovoľne, sa k tomuto hlásia a hovoria, že to robia v mene Boha, tak je normálne, že sa pýtame, že kde je to spojivo, alebo čo je ten moment, ktorý ich privedol k takémuto uvažovaniu. Čiže myslím si, že je celkom legitimné, ak takýmto spôsobom vlastne uvažujeme vo vzťahu medzi zneužívaním náboženstva a tým náboženstvom, ktoré vlastne teda, na ktoré sa tie ľudia poprípade odvolajú. Ja si môžem nesúhlasiť a treba tiež hľadať spojku u Breivika, ktorý sa tiež hlási hrdo ku kresťanstve. Veď poriadku. Takého Kotlebu, ktorý tiež má kríž, keď teraz natočí posledné video o migrantoch, ktorý jednoducho tiež je za Boha, za národ. Treba hľadať spojku medzi ľuďmi, ktorí kedysi v Amerike ospravedlňovali otroctvo veršami z Biblie, z Nového zákona. Takže áno, kde je tá spojitosť? Tá spojitosť je v mysliach týchto ľudí, ktorí sú fanatici, ktorí chcú robiť zlé, to je ich také vnútorné nastavenie, až potom dodatočne podľa mňa hľadajú v posvetných textoch, ktoré sú častokrát mnohoznačne sporné a dajú sa vykladať aj tak, aj inak. A svedčí o tom, že drvivá väčšina kresťanov, drvivá väčšina židov, drvivá väčšina muslimov, hinduistov, buddhistov, šintoistov sú mieromilovní. Keby naozaj všetci muslimovia boli krvilační zabijaci, je 1,7 miliardy muslimov na svete, tak si to neviem predstaviť. Naozaj, keby to všetci boli krvilační násilníci, a ktorí by jednoducho od rána do večera nerobili nič iné, len vraždili teda inovercov a nezná Bohu, ako sú častokrát muslimovia nazvaní iným, alebo historicky teda. Myslím, že to, čo ste povedali, je samozrejme úplne legitimné, lebo je pravdou, keď napríklad Marián Kotleba sa hlási k cirkvi, tak je normálne, že teda každý sa opýta, či existuje nejaká spojitosť medzi katolíckou cirkvou. To si nedovolím to, ja som medzi vierou. No, ale naznačili ste to teda v každom prípade. Ale nemyslel som katolíckou cirkev. A ktorú ste potom mysleli? Vieru ako takú, verte mi. Ale to sa nedá oddeliť. To ma nenapadlo, bo kresťanstvo je širšie ako katolícka cirkev. Ale to sa úplne práve, že oddeliť nedá. Tým chcem ale povedať, že napríklad možno v tom vidím istý taký rozdiel, že dobre, môžeme hovoriť o Kotlebovi, tá otázka znova je legitímna, je správna,
ale vidíme teda, aspoň ja som bol niekoľkokrát svedkom toho teda, že najvyšší predstaviteľ, ja keď hovoríme o Kotlebovi konkrétne, katolické cirkvi sa od toho dištancovali. Hej. Kňazi, ktorí tieto veci, povedzme, hovoria, sa k tomu hlásia, tak proste vlastní biskupy do toho vstupujú. Čiže nemôžeme povedať, že by teda cirkev ako keby ponechala alebo dávala priestor takémuto názoru a robila z toho nejakú oficiálnu líniu. Tá možno sa mi zdá, že, a to ste aj vynaznačili, že islám možno tak trocha dopláca na to, že nemá to jednotné velenie alebo jednotné vedenie. To znamená, že tá rozličnosť tých interpretácií je obrovská a viete sám, že aj jednotliví imámovia, v podstate čo škola, to môže byť aj iný názor. Čiže tá rôznorodosť, ktorá existuje, vlastne podľa mňa legitímne vzbudzuje isté obavy, lebo keď tých imámov je niekoľko a tých škôl je mnoho, a tá nejednota tam existuje, tak potom samozrejme, že keď sa niečo stane, tak je logické, že tá spojitosť sa tam núka a teda aj obava tých ľudí, zvlášť situácií, keď neviete, kto má tú situáciu pod kontrolou, je úplne oprávnená. Ako posledná replika? Posledná replika, veľmi krátko. Keby ste ako išli na náš web, my existujeme, ja sme dosvedli, ako my sa dištancujeme veľmi často. Nie len my, ale naozaj náboženské autority, ktorí sú vonkoncom aj ľudia, oni zlyhávajú v niektorých konfliktoch, ako jednoducho nedokážu udržať krok so všetkými udalosťami. My sme, obrazne povedané, možno vydali už aj vyhlásenie proti globálnemu oteplovaniu. Na našom webe je pomaly čo mesiacto vyhlásenie. Tak to ste pred nami, KBS-ka to ešte neurobila. Trump tvrdí, že je to mýtus, Klaus tvrdí, že je to mýtus. Ja nesom odborník, nesom ekolog, ale chcem povedať, že na tom webe je naozaj toľko tých vyhlásení, že až. Treba len čítať, sledovať, distancujú sa nielen muslimské autority na Slovensku, ak sú také nejaké vôbec sú, ale aj vo svete. Keď sa niečo odohrá, ja som vždy aj dobrovoľný. Nikto ma k tomu ako jednoducho nedotlačí. Rozhodol som sa sám. Je tam kopec vyhlásený o týchto veciach, o prenasledovaní aj kresťanov v severnom Iraku a aj o možných iných udalostiach v Paríži. Ale treba, keď katolická cirkev tiež mohla urobiť to isté a obetovať to gesto, keď treba z nejaký miestni alebo vrcholní politici na Slovensku tiež nás urážali, zaútočili, osočovali a väčšinou ľudia boli ticho. Nikto sa nás nezastal žiaľ. A tie tvrdenia boli veľmi tvrdé. A vyhlasím. Ešte replika, alebo? Prosím. Ešte replika, alebo? Nie. Tak, takýmto spôsobom by sme dialogicky, bez násilia, mohli pokračovať. A hľadajúc čoraz viac to, čo nás spája, verme. Ja by som sa rád naladil na túto vlnu, ale musím sa brániť. Budeme v tom pokračovať. Tam vzadu sa nám naozaj už veľmi dlho hlási jedna ruka a ja keď pozerám na hodinky, tak s veľkou ľútosťou musím konštatovať, že asi by sme podľa toho harmonogramu aj mali spieť niekde ku koncu. Napriek tomu, kto má ešte otázku? No, nie je to také zlé. Nie, dobre, takže vzadu máme jednu, ak dobre počítam, a vydajte hore ruky, čo ste ich mali. Tu máme 4, dobre? 4, 5 otázok. Čiže teraz zaznejú naraz 3 otázky, poprosím. A skúste adresne. Páči sa. Dobrý večer, Hospolok. Dovolte, aby som sa najprv poďakoval za to, že táto úžasná možnosť interreligiózneho dialogu v podstate na Slovensku je konečne možná, ide zahraničí, je to už bežnou súčasťou v podstate akademického života. Dovolte, aby som v podstate priznal pár úsom, že je evangelický teológ a vo svojej práci sa špecializuje na orientálne cirkevné dejiny, to je kresťanskej cirkvi v moslimských. A dovolte, aby som zároveň podporil brata imáma a možno žiadne slovo aj do charakteristiky na stranu brata rímskokatolického teológa. A to je, pretože dejiny, orientálne cirkevné dejiny nám ukazujú,
právodnú koexistenciu medzi moslimami, židmi a taktiež aj kresťanmi. Môžeme si všimnúť stredovek Bagdad. A taktiež veľmi to záleží, veľmi individuálne, nielen od krajiny, ale taktiež aj od politickej moci. A spája preto nejaké rozširovanie islámu, mečom, ohňom a podobnými vecami, je len prelievanie v podstate oleja do ohňa a neviete nikam, ale skutočne vedie k tomu strachu, ktorý ste už spomínali. A obávam sa, že tento strach už v 21. storočí nemáme miesto medzi nami. A taktiež možno, že by KPS a Rímskokatolícka cirkev mohla zvážiť určité svoje vyjadrenia na adresu moslimov a moslimskej obce tu na Slovensku, nakoľko sa ani tak moc nestotožňuje s názorami súčasného pápeža Františka. Takže toľko vlastne z pohľadu, možno, že by som povedal objektívnejšieho nazerania na orientálne cirkevné dejiny. Samozrejme, že tá situácia sa od roku 2003 výrazne zhoršila, ale to práve nebolo pôvodom rozdielnosti medzi náboženstvami, ale globálnou politikou, a to je útokom vlastne na Irak a zvrhnutie Saddáma Husajna. A to je spájane a v súčasnosti orientálne kresťania to tak bádajú a interpretujú, že ich zhoršenie životnej situácie, výrazné zhoršenie situácie na Blízkom východe je práve spájane s týmto tlačením v podstate americkej demokracie na Blízky východ. Ale to je zase len politika, prosím, rozlišujeme politiku od náboženstva, pretože keď si tak zoberieme tlačenie a presadzovanie kresťanstva mečom, zoberme si zoštartenie kresťanstva v Byzantskej ríši, zoberme si iné príklady, ktoré by mohli na ne poukazovať a urobiť si seminár z toho, že kresťanstvo sa mečom rozširovalo. Tak, ďakujem za komentár. A ja by som skúsil zobrať ešte tú jednu otázku. Zdeňku, najbližšie k tebe tam, poprosím. Kto, kde bola tá ruka? Ďakujeme. No, to je svojím spôsobom pokračovanie Ernestovej otázky. To bolo veľmi časté na školách, hej? A už sme sa takmer naučili rýchlo odpovedať. Dobre, čiže toto beriem ako komentár, ktorý možno chce reakciu. Potom k tomu spoločnému Bohu. Máme kresťania, moslimovia a židia jedného a toho istého Boha? Uh-huh. To je zásadná otázka. Mišiel zachrám na tie zážite. Môžem začať? Nech sa páči. Ja by som len tak veľmi stručne odpovedal, lebo v podstate to bola taká dlhá úvaha, na ktorú by sa dalo nadviazať pri nejakej káve, alebo možno kdesi v súkromí, lebo to by trvalo asi veľmi dlho. A to znamená, že toho sa teraz nechcem púšťať, ale môžem vás ubezpečiť teda, že nemusíte mať obavy z toho, že by katolícka cirkev na Slovensku nebrala do úvahy slova svätého otca Františka. To naozaj si to obať nemusíte. Takže asi toľko. Miša, ideš? Je taký zlatý k tomu Bohu. Hej, k tomu Bohu. Určite, ja si myslím, že všetci majú do istého, jedného, jediného Boha. Ale možno ho vnímame trošku v iný spôsob, alebo používame možno iné mená, iné definície, keď používame, ale máme to istého Boha, a keď sa modlíme, modlíme sa tomu istému Bohu. Má byť jeden, aby sa hlásime všetci pre ak monoteizmu, tak musíme na toho istého Boha. Ale rozličné interpretácie svojich tradícií a samozrejme aj teda svojich dejín vrátane prítomnosti. Ale som pevne presvedčený, že Boh je ten istý. Tak veľmi krátko. Myslím si, že veríme v toho istého Boha, nezávisle od našich predstav. Ale ten Boh je z pohľadu islamu, je sebestačný, je jeden jediný, není troj jediný. V tomto asi by bol menší problém.
A hovorím, tá interpretácia je trošku, môže byť. Boh sa to nemôže, že to všetci. Len hovorím, aby som bol úprimný, že, ale myslím si, že nezávisle od toho, objektívne ten Boh, aký je, ako ste hovorili, ja verím, že je, že tak je jeden jediný, samozrejme. Ale tie predstavy o tom Bohu sú rozličné a asi záleží od tej konkrétnej tradície. Keď dovolíte. A nemá ľudské vlastnosti, to je dôležité. Ak dovolíte, že my všetci patríme ku monoteistickým náboženstvám, ale povieme tak, že to neznamená, že máme ten istý prejav, čo je ten monoteizmus. Hej? Lebo napríklad, že v judaizme je to striktný monoteizmus, takisto ako v islame. V kresťanstve je iný monoteizmus, ale to neznamená, že musíme, z môjho názoru, že to neznamená, že musíme vnímať kresťan, nemusíme v nich vnímať ako nie monoteistov. Pre mňa je to kresťanský spôsob byť monoteistom. Tak ja to rešpektujem a ja to vnímam, že a poviem aj inú vec, nechcem, aby to bolo vtipné, ale ja si myslím, že... Už sa nezdržíš, že existuje dobre, že máme dobré náboženstvo, hej? A ja si myslím, že kresťanstvo je perfektné náboženstvo pre kresťana, sú rôzne prejavy kresťanstva, hej? A ja si myslím, že islám je perfektné náboženstvo pre muslimov, takisto ako judaizmus je perfektné náboženstvo pre židov. Hej, a všetci sme monoteisti a každý to robí svoj spôsob, výborné, ale čas od času treba sa stretávať, možno za stolom, alebo niekedy aj tu, hej, a dobro rozprávať s jeden s druhým. To možno niekto zmení na to. No, rabínska odpoveď, vynikajúca. Áno, ona funguje aj na žiakov veľmi dobre. Funguje aj na tohto žiaka z Galanty? Áno? Môže byť, dobre. Výborne, máme tri otázky. Poprosím vás, položte ich naraz a adresujte ich presne. Nie medzi nás, ale na niektorého z nás. Dobrý večer, ja som Zuzana. Naša prvá otázka by sa týkala toho židovského bohatstva. Stretla som sa s názorom, že židovský národ je požehnaný, keďže vlastne ako kresťan katolík teda verím, že Ježiš Kristus teda bol žiť. V to netreba veriť. To je fakt. A má isté privilegia, čo sa odzrkadluje v tom, že Židia, alebo teda členovia židovskej komunity, sú požehnaní, či sa to týka umenia alebo vedy, že neviem, jak to presne vyjadriť, možno tak ľudský, že sú ako keby zvýhodnení, že naozaj sa medzi nimi nájdú ľudia s nesmierne veľkým talentom. A to by som sa možno teda chcela opýtať hlavne teda predstaviteľov kresťanstva, že aký majú na to názor. Že teda Židia sú zvýhodnení, áno? Dobre. Otázka teda na pána imáma, keďže Židia a kresťania máme tú históriu z časti teda spoločnú a Ježiš Kristus ako historická osoba teda je to dokázané, že existoval a zaujímalo by ma, že aký majú moslimovia vlastne názor na osobu Ježiša Krista. Tak, držme si to v pamäti, dobre, toto, čo počúvame. To boli dve otázky, áno, zatiaľ si ich pamätáme. To bolo tak, že Židia sú zvýhodnení, ako to vnímajú kresťania. A to druhé, k osobe Ježiša Krista v islame. Ďalšia otázka, nech sa páči, Jozef. Ja mám otázku, dobrý deň, môžem Jozef Lenže, som asi jeden z mála zastupcov, tak to mi stavilo veľa. Si si priznal, pánom. Ja som si myslel osobno svoje. Ale to, čo sa zlého medzi jednotlivými rozhodnými stalo, to by sa dali písať knižky, čo sme si urobili, čo si ľudia v minulosti urobili a robili si dnes určite knihy ďalšie bude v budúcnosti. Ale mňa by teraz zaujímalo, keď je to o medzináboženskom dialogu, o niečo pozitívno, tak mňa by sa obýkalo, otázka na každého, že čo vnímate na tom druhom náboženstve, na Židia, na kresťanstve a islame, kresťania, židovstve a islame a muslimovia a židovstve a kresťanstve. Čo tam vidíte také pozitívne, čo obdivujete, čo by tam malo byť? Čo vám zobrali asi poslednú vec, poslednú otázku. Čo pozitívne na záujem si zájmite?
Á, tak, výborné. Jozef sa to, to ladí pozitívne. A tretia otázka tu bola. Áno, áno, nech sa páči. Ja sa chcem vyjadriť k tomu, že stále zaznievam to, pretože milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. No, ako vieme, pán Ježiš povedal Havelu, ale kon, že Havel, Gretin, rekon. Čiže milujte svojich nepriateľov a modlite sa za nich. Toto je tá zásada a nie len to, že milovať blížneho, ako seba samého. To hovorí aj Písmo Svätý. Nie je, by som povedal, zaujímavé alebo kúš milovať toho, kto mňa miluje, ale milovať nepriateľa. Vtedy sa ukáže tá pravá viera Boha. Či je to Žid, či je to Muslim, či je to kresťan, či je to kdokoľvek. Ďakujem. Tak, a toto bolo kolo otázok. Skúsme teda kolo odpovedí. Kto začne? Prvá? Nech sa páči. Jak zniela prvá? Ako zniela tá prvá otázka, prosím vás? Vyvolení, nadaní Židia. Ako to vnímame my? Áno. Tak židovský národ je vyvoleným, je požehnaným národom. To požehnanie nikdy nebolo odňaté, takže to stále platí a my tomu veríme. Takže na to niečo iné povedať v podstate. Dobre, ak chceme zároveň aj zobrať otázku, čo obdivujeme na iných tradíciách? Čo obdivujeme na iných tradíciách? Tak na judaizme, ako aj na islame, obdivujem vernosť či veriacich židov alebo veriacich moslimov svojom vlastnému presvedčeniu a ich spôsob prežívania viery. V tom tak u židov, ale zvlášť u moslimov vidím, že ten spôsob, akým prežívajú svoje vlastné náboženstvo, môže byť pre nás, kresťanov, ktorí mnohokrát sme už takí ľahostajní a zosekularizovaní, naozaj, naozaj príkladom. A čo ešte by som osobitne vyzdvihol, tiež zvlášť u moslimov je práve to, akým spôsobom majú v úcte manželstvo, rodinu a ľudský život. Takže asi toľko. Ďakujem veľmi pekne, to ste ma príjemne zaskočili. A nečakal som, že ale to, čo ste povedali ohľadom prežívania viery, zhoduje s tým, čo povedal Mr. Hus, kedysi v Čechách. Tiež dával pobožnosť muslimov ako príklad ostatným kresťanom, keď študoval Korán, ako husiti, áno. Hoci veľmi kriticky pristupoval k samotnému textu Koránu, ale vedel priznať aj dobré stránky veci, čo je vlastnosť velikánov všetkých, že dokážu vidieť aj pozitíva. Na kresťanu asi tá pokora. Tak viete, ten Hus nebol práve vzorným katolíkom, takže... Ja som trošku ako mierne provokoval, ale tak je dobré, ste ma nachytali. No. Skončím na hranici, ale to je asi iná debata. Takže tá pokora, ten sociálny rozmer v tom kresťanstve, tá charita a hlavne tá pokora má veľmi ako... A oddanosť aj v tých kláštoroch, veľmi sa mi páči ten spôsob, ako mnísi vedú tú svoju pobožnosť a že sa dokážu tak odlučiť, hej. Neviem, že by som to dokázal. A u Židov, vernosť tradícii, ako povedal pán farár, ale aj schopnosť prežiť a po každom ako pogrome sa dokážu dať dokopy napriek veľmi ťažkému osudu, historicky, najmä v tomto priestore, kde je politickom. Mali toho veľmi ťažké, ale dokázali za každým sa postaviť na nohy a začať znova. Asi toto. A k tej otázke pána Ježiša, tak my sme jediná nekresťanská, veľmi krátko, lebo Ježišovi by som vedel hodiny rozprávať, jediná nekresťanská viera na svete, ktorá uznáva pána Ježiša ako jedného z najväčších prorokov všetkých čias. Keď človek neverí v Ježiša, tak sa stáva odpadlíkom z pohľadu islamu. Viera v Ježiša ako v proroka
je súčasťou islamskej viery. Veríme v jeho zázračné počiatie. Veríme v to, že konal mnoho zázrakov. Liečil malomocných, uzdravil slepých od narodenia, to je dôležité, ktorí nemohli vidieť od narodenia. Dokázal ostatným jednoducho predpovedať, čo schovávajú doma. Možno apokryfných, niektorých nekanonizovaných alebo apokryfných spisoch sa možno zhoduje s Koránom v tomto smere. Meno Ježišové je v Koráne spomenuté viackrát ako meno proroka Muhammada samotného. Jeho matka tiež požíva veľkú úctu a tiež jedna kapitola v Koráne sa volá Mariam. Mariam znamená zbožná alebo odovzdaná Bohu. Miriam alebo Mária. V arabčine je Mariam. Jedna celá kapitola nosí meno matky Ježiša, pokoj a mier s ním. A posledná taká pikoška, my veríme v jeho ďalší príchod na svet. Že sa vráti. To mi tiež. To mi tiež. Ale náš pohľad na pohľad Evangelikov v Amerike je trošku odlišný. Ako to dopadne aj na Blízkom východe. Kto? Páni, kto je na rade? Kto je na rade? Ešte sa mučíš. K tej prvej otázke, toho požehnania, v písme sa píše, že hospodníci vyvolili Izrael ako svoje vlastníctvo, podelili si ho spomedzi ostatných národov, to je veľmi dôležité. Tam sa používa výraz segula, ktorý znamená, že nikto iný, len hospodník má národ na svoju ľudu. To znamená, mohlo by to spôsobom nahrávať na smeč tej takej tradičnej predstave, ale sám som ešte nemal možnosť sa oboznámiť s nejakou exaktnou štatistikou, ktorá by potvrdzovala tieto reči, ale keby to aj bolo tak, tak ja s tým vôbec nemám problém práve pre to, čo som povedal, že je to hospodinovo vlastníctvo, ale pozor, tam treba povedať aj tú zodpovednosť. Tento ľud je vyvolený nie preto, aby sa ním Boh chválil tým, že majú povedzme najviac držiteľov Nobelových cien, príklad, hej. Ale práve pre tú zodpovednosť, ktorá je im daná tým, že majú byť svetlom ostatným národom. Svetlo. Hej, to je tiež metafora, ale to svetlo znamená ukázaním na príklade spôsobu života, ktorý je vlastne vyjadrením tej viery jediného Boha, čo to znamená, že existuje. Prečo sme, kto sme, aký to má význam a zmysel. A z pohľadu mojej osobnej viery aj z pohľadu mojej profilácie ako teológa je toto to podstatné a kľúčové dejiny Izraela. A pokiaľ ide o to, čo sa mi tak páči, je veľmi sympatické, stotožňujem sa aj s tým, čo povedal môj kolega. A ešte k tomu by som dodal, že tá miera spolupatričnosti je veľmi obdivuhodná. Ako sa dokážu ako komunity starať o seba a mať záujem nefalšovaný o seba, podporovať sa. Tu je ten deficit u nás spôsobený samozrejme dlhodobým vývojom, predovšetkým takým veľkým subjektivizmom v kresťanstve, ktorý je nás vedie k takému individuálnemu prežívaniu toho môjho kresťanstva, kdežto tie tradície, na ktoré sme predovšetkým neudarizmus, lebo to sú naše korene historicky, tak tá spolupatričnosť tej komunity, toho spoločenstva je obdivuhodná aj v islame, aj v judaizme. Tak, milí priatelia, nastal moment, kedy sa rozlúčime. Predtým, než poďakujem našim vzácnym hosťom, zaznejú ešte, alebo takto, potom ako poďakujem našim vzácnym hosťom, zaznejú ešte tóny, ktoré nás opäť nejakým spôsobom kamsi prenesú. Tomáš Halík hovorí, že nevstúpil do skutočného dialogu ten, ktorý z neho nevystúpil aspoň trošku zmenený. Verím, že takéto niečo nastalo u mnohých z nás. Takisto by som rád na záver poďakoval tým, ktorí umožnili, že to tu bolo možné v takomto krásnom priestore, v takýchto veľkých počtoch. Menovite by som rád poďakoval svojim priateľom Marekovi Degrovi. Matúšovi Horvatovičovi. A Marošovi
Žovčínovi. A takisto je tu medzi nami Tíme a Werner, aj keď nie v tejto miestnosti, ale na druhom konci. A čisto v mojej vlastnej organizácii Fóru náboženstiev sveta by som veľmi rád poďakoval tým, s ktorými sme mali česť založiť toto občianske združenie kedysi dávno, pred 2,5 rokom, Anka Galovičová a Peter Petrovič. A prinášať vám takéto zážitky a cesty, aká bola nepochybe dnes, vďaka našim vzácnym hosťom Antonovi Zielkovskému, Františkovi Abelovi, Mohamadovi Hasnovi a Mišovi Kapustinovi.